Zdarne to, Pierre, skam! Rozhodol som sa, že dáme ešte jedno videjko, pretože nám tu pribudol update. Z toho zimného biomu, kde sme skončili, som sa vybral teda na juh. A dívaj, čo sa mi podarilo nájsť, odstavenú nádheru. Ale jak vravím, máme tu nový update, palivo. Ja sadnem dnu. A keď sa teraz pozriete napravo dolu, je tam health, čo sme mali aj predtým. To auto je dosť rozmrdané, ale dúfam, že nájdem nejakú opravárenskú sadu, aby sme ho dali dokopy, pretože to auto rozhodne chcem. Ďalej tam máme palivo a batéria. Paliva to nemá moc, takže budeme musieť nejaké nájsť. A baterka mala by stačiť na naštartovanie, ja to skúsim. Chytíš? Chytil. Ja z toho radšej vystúpim, nechcem míňať palivo. Tá batéria sa bude dobíjať počas jazdy, takže baterka by nemal byť problém. Každopádne tá baterka sa dá dobiť. Ak nájdete niekde ležať nejakú free batériu, proste prídete k autu a cez toto menu úplne na spodu je charge battery. To znamená dobiť batériu. Technicky by sme mohli tú batériu dobiť aj z toho traktora, ale myslím, že na to treba tie káble. Nabíjacie káble tie bohužiaľ nemám. A taktiež by sme mohli presunúť aj palivo z toho traktora, ale zase nemám kanister. V tom traktore ostalo trochu paliva, ale žiadna sláva, takže bohužiaľ, neviem ho presunúť do toho nového pick-upu. Jak vravím, nemáme ten kanister. Ja už som tu dobrú hodinku, fre, pretože som prehadzoval komplet celý inventár do tohoto pick-upu. Potriedil som zbrane, náboje, prehodil som to všetko sem, pane Bože, trvalo mi to asi hodinu. Bohužiaľ, všetky tieto holografické zameriavače, alebo čo to je, skúmal som to, nejde mi to dať na žiadnu zbraň, ktorú mám. Buď robím niečo zlé, ale myslím, že to nepasuje ani na jednu zbraň, ktorú mám. Ono moc pri týchto zameriavačoch ani nie je napísané, na ktorú zbraň to ide, okrem tohoto jedného, M16. Na zbytku neviem z toho vyčítať absolútne, na čo to je. Mám tu nejaké náboje, ale taktiež vôbec nie na zbrane, ktoré sme našli. No a v traktore som zase nechal veci, ktoré už potrebovať nebudem. Bordel, ktorý som nazbieral cestou. Mám tu síce dva náboje, 45, ale tie proste nechám tak. Nejaký papier a tie deviatky, ktoré sme mali. Mám jednu, aj tak ju nepoužívam, zbytočne sú mi tri a taktiež extra loveckú pušku. Ešte jedna halus ohľadom toho nového updateu. Ak by ste náhodou našli auto, ktoré nemá absolútne žiadnu batériu a nemáte to ako dobiť, ale je tam palivo, samozrejme palivo tam musí byť, takto auto môžete potlačiť a naštartovať, ale potrebujete na to druhého hráča. Jeden si sadne dnu a ten druhý by ho mal cez menu potlačiť. Skúsim to. Mne to momentálne nejde, pretože nikto vnútri nesedí a odporúčam, aby tam sadol hráč, ktorý má vyšší driving skill, pretože od toho sa odvíja, ako to auto rýchlo naštartuje. Podľa mňa je to docela halus tento nový update, páči sa mi, ako to urobili. Takže keď sa pozriem na mapu, najbližšia benzínová pumpa je od nás na juh a keď som to dobre študoval, priamo pod nami to veľké, to je továreň, do nej sa nechystám, ja som v tej továrni už raz bol na svojom save a moc sa mi tá továreň nepáči, priznám sa, ani neviem, kde je tam schovaný lút, ale priamo pod ňou by mala byť benzínová pumpa. Vedľa toho mestička, ktoré je od nej na východ. Pochybujem, že to zvládnem po tých cestách naokolo s tým palivom, ktoré v tom aute je. Takže to asi strihneme okolo tej fabriky, alebo čo to je, a pôjdeme priamo na juh. Potrebujeme to nutne dotankovať a dúfam, že na tej benzínovej pumpe niečo je. Takže go! Konečne tichšie auto. Človeče, z toho traktoru už ma bolela hlava. A hlavne tá rýchlosť. Dívaj, ako to letí. Ten traktor išiel, myslím, maximálne 50. A toto 107, 108, 110. Ježišmaria, Gacek, čum na cestu. Fajn, strihneme to tuto okolo tej továrne a pôjdeme priamo tá benzínová pumpa. A táto cesta by mala viesť k tej pumpe. Paliva nie je dosť, ale hádam to zvládneme. Ja myslím, že áno. 120, dívaj na to, pumpa je tu. Nejdem až na tú pumpu, lebo je tam pumpár. Brzdi, vyskoč. Poďme to najskôr vyčistiť. Jeden. Počul som tu chrčať ešte niekoho. A dívaj, je ich tu dosť. Asi okolo pump pridali zombíkov, odkedy sa dá tankovať. Tak poďte, hoši. Jeden. Au, au, au. Druhý.
Dívaj, tam to ešte tretí. Tak nič, idem pre pick-up a ideme tankovať. Len pozriem, koľko tu je paliva. Netuším, koľko to je. Neviem, či sa tá batéria bude vybíjať, pokiaľ to auto bude stáť, alebo sa míňa iba na naštartovanie. To ešte otestované nemám. Fajn, výstup. Malo by to ísť. Funguje to tak, že tá pumpa má určité množstvo paliva a nie každý stojan. Takže menu a doplniť palivo. Doplňuj. A ubúda to. Ale ubúda to z každého a jedného stojana. Takže vytankujete kompletne z celej pumpy, nie len z jedného stojana. A už nám bliká červená. Dočapovali sme to do nuly. Fajn, sadnem do auta, pozriem, koľko to má. No, máme 3 štvrte nádrže. Neviem, ako dlho to vydrží. Veľa som tu nepojazdil v tom novom update, tak uvidíme. A netuším, či má každé auto inú spotrebu. Poďme pozrieť, či tu náhodou nenájdeme kanister. Ten by sa hodil. Aby sme mali nejaké palivo do zásoby. Čokoládka. Cukor potrebujem stále dobíjať, preto som aj našiel nejaké hrozno na tej farme, kde som našiel ten pick-up. A M9 tu neberieme. A to je z tejto pumpy asi tak všetko. Takže aký je plán? Natankované máme. Kanister som nenašiel, prešiel som celú pumpu, ale bohužiaľ je tu len bordel. S týmito nádržami sa nedá robiť nič, takže táto pumpa je na suchu. Ja by som šiel pozrieť do toho mesta, ktoré je tu. Tak to poďme obzrieť. Ukáž, aké má to auto interiér, to som si ešte nepozrel. Luxusnejšie ako v tom traktore. Akurát cez ten dým je hovno vidieť. Dívaj, tuto máme hneď prvú garáž. Odstav to tu. A poďme lútiť. Čo autá? Autá by mohli mať kanistre, nie? Zapalovač a šrot, nie, to nechceme. Nie, bohužiaľ, iba bordel. Ozaj, ako som na tom so žrádlom. Cukor 0 bodov, karbohydráty, alebo čo to je, 0 bodov. A vitamín D máme na nule. Dokonca nám to píše aj v chorobách. Uha. A mňa tam hryzol jeden ten zombel, takže idem sa obviazať. A dívajte, opravil sa mi prší plášť po poslednom update. Už nevyzerá taký dotrhaný. Aj keď bol opravený na 100%, takže už som žltý ako kuriatko. Ale čo sa týka vitamínu D, myslím, že ten by mal byť zo slnka. A ja som to myslím aj skúšal a fungovalo to. Momentálne máme nulu, takže čo urobím je, že zo seba zhodím veci. Nech mi to slnko trošku pečie na kečku. Tak, zhodil som zo pár vecí. A keď na nás bude svietiť slnko, vitamín D by mal ísť hore. Budem to musieť sledovať a uvidíme. Ale viem, že keď sme hrali multiplayer, tak to takto fungovalo. Shodili sme veci, aspoň sa neprehrievate a vitamín D by mal nabehnúť. Ešte tu hodím bobek za autom a môžeme ísť na prieskum. Zaujímalo by ma, prečo to nešlo urobiť naraz. Čúrať pri sraní. OK, tu vidím ešte jednu garáž a tamto je nejaká stodola. Predpokladám, že to bude iba v takýchto nejakých barákoch. Nebudem zase prehľadávať každý dom, lebo to by bolo na dlho. Ale toto tu vyzerá totálne biedne. Nope, takže táto garáž nič a idem pozrieť ešte aj tú stodolu. Ojojoj, teba som si nevšimol. Nope, ani 100 dola, ale vieš čo, ten klod mi daj. Nikdy nevieš. Tuto vidím garáž a toto pred nami je, myslím, policajná stanica. Fajn, zaparkujeme to tu. Nie, v tých garážach je totálny prd. Takže čo? Policajná stanica? To by nemuselo byť zlé. Auto radšej nechám stať tu. Predtým som si auto vždycky presúval od domu k domu, ale teraz keď už je tu palivo, tak si človek musí dávať pozor. Otvor to. Spinká tu niekto? Nespinká. Zavri. Prebehnem len túto zbrojnicu, nepôjdem už vyššie. Hľadám iba náboje, ktoré v podstate buď nemám, alebo nejaké nové zásobníky. A nie je tu absolútne nič. Skvelé. Auto nechám tu a obzriem ešte zo pár barákov. Nejaké tie stodoly, toto vyzerá zaujímavo, tu by mohlo niečo byť.
Špinká tu niekto? Takže nie, ani táto búda nič. Ale počkaj, blikol drop a je priamo nad nami. Takže ideme smer drop? Tam by mohlo byť niečo zaujímavé. Sakra, k tomu dropu nejde žiadna cesta. A cez ten les to ma bude stáť kopec paliva. Ale aspoň dobijeme batériu. Viem, kde je ešte jedna benzínová pumpa, nie je to nejak brutálne ďaleko. Takže dotankovať by sme tam mohli, ale preto chcem aj ten kanister, aby sme tam mohli doplniť nejaké to palivo navyše, ak tam už pôjdem. Tak, auto necháme tu. Po tej lúke by som sa mal potom dostať odtiaľto vonku. A poďme pozrieť ten drop. Dúfam, že ich tam nebude miliarda, pretože teraz už ich nechcem naháňať tým autom. Ide o palivo. Nemám ho dosť. Otváraj. Ajajaj. Ale bolo ich tam nasolených, to je pravda. Radšej to prebij, ak to počul niekto z diaľky. A počul. A už nepočuje. Hoši, nejdem vás teraz prehľadávať, zaujíma ma drop. Takže, nejaké MRčko, fajn, to sa hodí. Konečne prvá konzerva. Vláčim od prvého dielu otvárak, ešte som ho ani raz nepoužil. Sardinky, ďalšia kantína a rýža. To by bolo žrádlo. Čo máš ďalej? Desert Eagle už mám, 21 mám, brokovnicu máme. Náboje, shotguna, to je hunterka, toto už myslím máme, ale nepasuje mi to ani do jednej zbrane. A 7.92x57mm do kar 98, to netuším čo je, fajn. Zásobníky, tento už mám, 21 máme. M9 tiež máme a Desert Eagle, ten daj ešte jeden. A to je z dropu všetko. Toto nebol nejaký úžasný drop. Ešte vyzlečiem chlapcov, či náhodou niečo neskrývajú. Tak tento drop bol nič moc, nevadí. Ale drop treba vždy pozrieť. Máme nejaké žrádlo zasa. Lebo to, že som minule zabil toho diviaka a že máme nejaké meso, to neznamená, že nám to doplní všetky vitamíny. Podľa mňa z toho MRčka dostaneme dosť. Aha, to je tuňakový šalát MR. Ja som myslel, že tam toho bude viac. Dívaj, tieto sardinky nám dajú vitamín D 22% dokonca. Ozaj, čo robí náš vitamín D? Slniečko pomohlo? Pomohlo. 4% a už sa to pomaly dvíha. OK, padáme. No, padáme. Najskôr by si si musel sadnúť dopredu, idiot. Pozerám, čo mi nejde štartovať. Zo zadného sedadla asi ťažko. Premýšľam kam. Možno by sme mohli ísť pozrieť na to letisko. Celú tú dedinu sa mi proste nechce prehľadávať. Pozrel som nejaké tie garáže, ale bohužiaľ, absolútne žiaden kanister. Alebo iné auto, z ktorého by sme mohli prečapovať benzín, čo by aj tak nešlo, lebo nemáme kanister. Tak poďme pozrieť aspoň letisko, alebo sa tam niekde utáboríme na noc, pretože o chvíľku asi bude tma. A tábor by nemusel byť zlý nápad. A už vidím letisko, vidím nejaký ten plot. A keď sa pozriem na mapu, táto plná cesta ide spodom. Vidím tam nejaké malé mestečko nad tým letiskom. Tam by sme sa mohli udomácniť na noc, nie? Poďme to obzrieť. Palivo máme, no problémo. Premýšľam, kde to zaparkovať. Áno, letisko je rovno pred nami. Tak toto je dobrý flek. Hodíme to tu do dvora. Mohli by sme sa na chvíľku udomácniť tuto. Ja som nazbieral aj nejaký materiál. Nebudeme spať v nejakom smradlavom baráku. Ale pokiaľ otvorím crafting, mal by tu byť stan. Áno, tu to je. Hoď nám ho. Ten stan je veľký. Tak ho hoďme na záhradu. Tuto k starej mame. Napríklad. Place. Toto by mohlo byť fajn. Dívaj, budeme spať pri stodole. V parádnom rodinnom stane. Čo to bude chcieť? Ježišmaria, nejaké lana, nejaký scrap, ten mám. Mám aj nejaké toolboxy a hlavne klot. Toho som nazbieral docela dosť. Takže ideme stavať.
stanovačka skoro pripravená. Myslím, že by som tu mohol placenúť ešte flagu, nie? To by malo byť ako respawn point, ak sa nemýlim. Ak by som sa chcel respawnúť tuto. Čo by ani možno nebolo zlé. Dívaj, tamto je letisko, mohol by si ísť nalútiť, síce neviem, jak by to šlo s holým zadkom. Ale aspoň vám to ukážem. Ja nemyslím síce, že to má nejakú funkciu na single player, ale postaviť to môžeme skúsiť. Vlajka. Tá by mala zobraziť vašu zónu, do ktorej by vám nemal zasahovať iný hráč. Teda zasahovať, nemal by mať možnosť stavať. A všetky veci, ktoré máte potom vnútri tejto zóny zanknuté, tak aby sa k ním dostali, buď budú musieť rozbúrať steny, alebo lockpicknúť, ak to máte zanknuté. Poďme tam nahádzať nejaké veci. Ups, zrejme mi niečo bude chýbať, ale nie, možno. Klince máme, skrutky máme, scrap tam nejaký ešte bol, takže ja to idem nabúchať. Tak, ešte klot, bum. Vlajka hotová s pirátskou lepkou, myslím, že tá je jediná a potom sú tu ešte rôzne farby. Máme vlajku, máme stan, mohli by sme ísť chrápať donútra. Neviem, či aj stan slúži ako bod zrodenia alebo respawn point, alebo tá flaga. Neviem, moc toho dohrané na multiplayer nemám a na single player som si nikdy base nestaval, pretože to nejak nemá význam. Stále som len putoval autom cez mapu a proste len zbieral veci. Taký štýl nomáda. Ale ohník máme, stan máme. O chvíľu bude tma. Prečkáme noc a ráno pôjdeme pozrieť na letisko. Ja toto zatiaľ prelútim a možno sa podarí nájsť niečo zaujímavé, čo sa nám hodí. Tak stanovačku máme pripravenú. Niečo som už zožral. Postavil som ešte stoličku. Chcelo to iba dosky. Dosky spravíte z veľkého logu, pokiaľ máte u seba sekeru. Že si tu môžem posedieť pri ohníčku. No neostáva nám nič iné, iba počkať do rána. Tamto vzadu je letisko, už som tam videl mašírovať nejakých tých robotov, ale chcel by som skúsiť ešte jednu vec. Mám tu u seba ten ohňostroj a chcel by som vedieť, či funguje, len neviem, kde ho spustiť a kde sa schovať, pretože keď to začne búchať, tak predpokladám, že natiahnem komplet všetkých zombíkov. Možno tuto by nebol zlý flek. OK, daj ho dole. Zapalovač mám v ruke, premýšľal som, kde sa schovám. Skúšal som vyskočiť na to auto a potom na strechu toho domu. Ono to šlo. Takže budem bežať. Zapál to. A bež. Tak to je pecka. Mohol som asi počkať, nech bude väčšia tma, ale... Daj pohľad prvej osoby. Ale toto je cool. Ten ohňostroj funguje, peckové. Páčia sa mi v tejto hre tieto malé detaily. Malé halúze, ktoré tu môže spraviť. Predpokladám, že ak by som toto spravil na multiplayer, tak každý vie, kde som. A hotové. Dostrieľal. Natiahli sme niekoho? Nevidím nikoho. Mali by sme byť safe. Fajn, zlez dole. A ja to teda prečkám do rána. Možno ešte upečiem nejaké to meso, no a keď bude ránko, vyrazíme. Pôjdeme pozrieť na to letisko. Konečne máme ránko, poďme obzrieť to letisko. Idem zatiaľ bez auta, že to pozriem z tejto strany, ale čo som pozeral na mapu, tak myslím, že z druhej strany bude lepší prístup na to letisko. Sám som zvedavý, aký tam bude loot, na tom letisku som ešte nebol, videl som nejaké gameplaye, ale toto miesto by malo byť jedno z tých, kde je ten najviac rare loot, povedal by som. Ty vole, ale tých plechovic tu je jak nasrané. Čo viem, vojenský lúd býva v týchto hangároch s tou oblou strechou. A tamto vidím vzadu nejaké. Tieto tri stredné, tie netuším, či pôjdem pozerať. Ale tam tie vzadu, tie ma docela zaujímajú. Tam by som sa technicky mohol nejako dostať. Ale ak vravím, keď som pozeral na mapu, po to letisko ide cesta. Takže podľa mňa k tým spodným hangárom bude lepší prístup. Tuto som moc na rane.
Čo viem, aj tie plechovky dostali update. Tentokrát, keď vás zbadajú, tak sa zastavia. Niečo vám zahlásia, že ste v chránenej oblasti, vystrelia raz do vzduchu, no a pokiaľ sa nestihnete zdekovať do pár sekúnd, tak až vtedy začnú strieľať. Ale testovať to nebudem. Mám sa rád. Fajn, berieme fáro a obídeme to z druhej strany. Cesta pokračuje cez letisko. Fajn, auto zrejme necháme tu. Ale tadiaľto by som sa mohol dostať dnu. Tamto vzadu vidím tie hangáre s tou oblou strechou, takže tam by mohol byť ten vojenský lúd. Takže tadiaľto by sa zrejme dalo prejsť. Zatiaľ nevidím žiadného robota. Poďme dnu. Tamto bol jeden. Gacek. Počkáme na toho kreténa, nech sa otočí a skúsim vbehnúť do toho hangáru, ale myslím, že v týchto nebýva nič. Mám obavy. Otoč sa a bež. Áno, presne tak. A utekaj. Otvor vráta. Behni dnu. Zatvor vráta. Sme tu. Spinka nám tu niekto? Nie, nevyzerá. Ale presne ako som si myslel, toto je iba bordel. Krabice, takže iba klasický loot. Sol, daj. Čučurietky, zožer. Tak nič, počkám na tú plechovicu, nech sa otočí a skúsime to prebehnúť. Á, to by mohla byť moja chvíľa. Tak poď, bežíme. Bude tu niekto? Nie, nevyzerá, tuto sú kontajnery. To by mohlo byť fajn. Ten ma zbadal. Jaj. Bež, gacek. A toto sú ešte tie plechové hangáry. Toto nie je moc dobré. A je tam miliarda zomblov. Chodí nám tu nejaký robot? Počujem tu nejakého, ale idem zatiaľ tu dnu. Tak tu ich je jak nasrané, človeče. OK. Tento by ma nemusel vidieť. Vbehneme tu dnu. A už ma zbadal zombel. Nevadí, poď. Učešem ťa. Bacha na robota. Tu som. Ma hľadal. Že kde som? Počul to aj ten druhý? Asi áno. A sakra, pobudil som ich. A? A spinkať. Wow. Tak tento ma vystrašil pes. Myslím, že to by mohla byť moja chvíľa. A bež. A rovno do hangáru. Sme tu. Spinká nám tu niekto. Nevyzerá. A presne toto by mali byť tie vojenské hangáre. Áno. Takže ja to idem polútiť. Tak prvý hangár zatiaľ nič moc. Nejaké náboje, jeden zásobník do MP5-ky, Advanced Kompas, netuším na čo to je. A 762 náboje. To ide do nejakého SVD-čka, čo momentálne ani nemám. Ale z celého hangáru nič moc. Počkáme si na plechovicu, kráčaj preč. A skúsime druhý hangár. A bež. Otváraj, zavri. Tu nám niekto spinká. Ježiš, to je ten obrnený. Wow. Tak do tohoto šiel celý zásobník. Smradí obrnený. A samozrejme nič. Fajn, ideme lútiť ďalej. Hangár číslo 2. No, tiež nič moc. Zo pár nábojov. A nejaký zameriavač na Desert Eagle. To je všetko? Fajn, poďme ďalej.
Kde je plechovka? Rovno na mňa čumí. Vieš, do ryti. Tak, popozeraj a odchod. A my ideme ďalej. Ježišmária, tuto nám spia zase. Koľký? Jeden. Takže zasa celý zásobník nasrať do ksichtu. Tentokrát som ho dobre trafil. Tentokrát iba 10 nábojov. Hangár číslo 3, hotovo. Takže zasa nejaké náboje, nejaké zásobníky, nič moc, čo sa zbraní týka. Ani tých nábojov, keď si to tak zoberiem, lebo padajú mi len klasické náboje. Do 9 síce málo, 45-kové náboje, ale tých mám plné auto. Ale čo mi padlo? Padol mi tlmič. Na MP5-ku, takže konečne môžem dať dole tú fľašu a dať tam normálny tlmič. Ukáž, ako to vyzerá. Profesionálne. Plus mi padli nejaké gate a nejaká vesta. Nech to mám zladené. Myslím, že tohoto som nasral. Asi sa ide ku mne pozrieť. Viem, že niektoré steny tu nie sú nepriestrelné, ale tak donútra sa nedostane, má veľkú hlavu. A my ideme ďalší hangár. Ajajaj, tu nám rovno niekto spinká. Ostaň spať. Je tu ešte niekto? Nie, vyzerá, že pohoda. Lútime ďalej. OK, tak tu nebolo absolútne nič. Ale že vôbec. Čiapky, trička, nejaké náboje 9mm a to je absolútne všetko. Ty vole, tak tento hangár stal úplne za hovno. Typ je tam, OK. Bežme do druhého. Bacha. Čo tu buchlo? A tuto nám spinkajú dokonca dvaja, tento už sa zobudil. Spinkaj, a to je ten obrnený, že? A, nie. Fajn, títo dvaja boli v pohode. Žiadne obrnené hovädá? No tak ja neviem. Za mňa zatiaľ nič moc. Ako zase nejaké zameriavače, nejaké zásobníky, ale žiadne zbranie. Ako lepšie veci som fakt našiel na tých policajných staniciach. A s Bohom. A to je posledný. OK. Takže ja idem späť dnu. Myslím, že ešte 1, 2, 3. Hangáre sú v strede toho letiska, ale ľudia, absolútne netuším, či mám chuť bežať na stred letiska, aby som zistil, že to bude presne taký istý hangár a dá mi zo pár nábojov. Tak neviem, ja som docela sklamaný, myslel som, že tu bude lepší loot. No nevadí, myslím, že sa dá výjsť aj z tejto strany. Chvíľku pozorujem týchto plechovkárov, čo chodia tuto po druhej strane. Jeden, myslím, chodí tu. Ale keď prejde tento tu popred hangár, tak by som technicky mohol vybehnúť von za ten plot. Samozrejme, ten oranžový smrad bude bežať za mnou, ale tak bohužiaľ. OK. Sakra, tento ide rovno tu. No tak otoč sa. Otoč sa a choď. OK, moja chvíľa. Bež. Bež, gacek. No jasné. Teraz bude za mnou šprintovať aj tento smrad, ale toho sa zbavíme potom. A, dal varovný výstrel. A, kace, kľučkuj. Kľučkuj. Nasrať na zombíka. Len nech nás netrafí tá plechovka. Tak, bolo ti to treba? Takže prebehol som sa ešte tuto dozadu. V týchto hangároch sme boli. V strede letiska boli ešte tri podobné týmto, takže tam by technicky mohol byť loot. Ale čo sa týka týchto budov, ja netuším, či to má vôbec zmysel prehľadávať. Hlavne pomedzi tých robotov, koľko ich tu je, dívaj, pane bože. A čo sa týka týchto budov, napríklad táto väža, podľa mňa tam budú len klasické skrine.
Ale ťažko povedať. Ak tu niekto na tom letisku bol, napíšte mi, kde je dobrý lúd, či som bol v tých správnych hangároch, alebo som sa ešte niekam mal pozrieť. Ale pokiaľ je ten vojenský lúd iba v týchto hangároch, tak totálne nemalo zmysel ísť do tých troch stredných, pretože v týchto štyroch som nenašiel absolútne nič. Tak mne už nejako ani o lúd nejde. Pokiaľ by tam padla nejaká fajn ostreľovačka, tak tej by som sa potešil, ale zbraní máme celkom dosť. Ja myslím, že máme ľudkovia, takže toto bol Scam a jeho nový update, tankovanie. Musím povedať, že sa mi to páči, ako to urobili, pretože teraz to už na ten single player dostáva trošičku šťavu. Máte starosť navyše, musíte zháňať palivo. No a ďalšia vec, aspoň ja to teda tak hrám, že na single player je vlastne vaše auto váš inventár a pokiaľ vám niekde to auto ostane visieť, pretože nemáte palivo, tak prídete o hodne veci. Takže za mňa áno, za mňa fajn, mne sa tento update páči. Ľudia, ja neviem, čo ešte z tejto hry natočím, či ma niečo napadne. V podstate je tu kopec miest na mape, čo sa dá obzerať. Tá mapa je fakt veľká a fakt nádherná. Každé miesto vyzerá inak, dá sa tu hodne veľa vecí obzerať, ale neviem, či budem točiť zrovna to. Ľudia, nie sme si pozreli, čakal som, že na tom letisku bude trošičku lepší ľud, ale bohužiaľ. Možno som nepozeral tie správne veci, takže kľudne mi napíšte do komentov, čo tam treba obzerať. Uvidím, skúsim možno ešte natočiť nejaký ten turistický diel, že sa vlastne pozrieme po tých najzaujímavejších miest, ktoré na mape sú. V podstate je tu priehrada v C2, tá by sa možno dala aj spozrieť, tá vyzerá celkom cool. A potom na tej križovatke C3 a C4, tak tam je veľké mesto. Čo som počul, vyzerá fajn, takže aj tam by sme sa mohli ísť pozrieť. Problém je, že to mesto nie je optimalizované. A vraj to tam brutálne laguje. Ja nemám nejaký ultra NASA komp, takže neviem, ako mi to tam pobeží. Nemám zase síce najslabší črep, ale pokiaľ to tam bude nejako brutálne sekať a bude to nehrateľné, tak to nebude mať ani zmysel natáčať to mesto. Takže ako vravím, uvidím, čo sa zadarí, ale na dnes by to bolo všetko. Toto bol Scam a jeho update, tankovanie. Ja díky moc, že ste tu boli. Zatiaľ čaute. We'll be right back.